Najprv by som chcel povedať, prečo som sa vlastne rozhodol pre transplantáciu vlasov. Bolo to možno 6-7 rokov späť, keď som si uvedomil, že sa mi začínajú tvoriť kulty. Vtedy som jednoducho sadol na internet a naštudoval si, aké sú metódy, čo to stojí, čo to prináša. No a vtedy som vlastne prvýkrát stretol doktora Hajduka na konzultácii v Košiciach a som sa rozhodol, že postupím prvú operáciu. Mám za sebou 4 transplantácie vlasov za posledných možno 6 rokov. Každá transplantácia mi priniesla nejakých 500 až 600 nových vlasov. Čo sa týka operácií, v stredu, dneska je pondelok, v stredu som bol naposledy na tej 4. transplantácii v Prahe. Môžem povedať, že trvalo to od nejakej 9. do 3. po obede, ráno po odbere krvi a vyšetrení dochádza k odberu vlasov zo zadnej časti, čiže normálne ľahnem si na čelo a prevádzajú mi odber vzadu, potom je pauza, následne sa vsadzajú nové vlasy na miesto, ktoré je vopred určené pánom doktorom. Čo sa týka bolesti, no úplne, absolútne nič podľa mňa, pretože mierne znecitlivenie injekciou, no tak to snad každý vydrží. Na druhý deň som už chodil po nákupoch. Dnes je 5. deň po a žiaden, absolútne žiaden problém. Necítil som žiadne iné účinky, aj keď vyprchalo anestetikum. Čoho sa treba vyhybať je nejakej nadmernej fyzickej námahe pred klonom, aby nedošlo k poškodeniu tých nových štepov. Efekt bol zjavný a hneď viditeľný. Príklad môžem uviesť, že stretla ma pri obede moja známa lekárka, tak sa na mňa zahľadila dlho a hovorí, že počuj, ty si nejaký zmenený, nejaký iný. No a ja som jej vysvetlil, že vlastne mi zmizli kuty a celkový výraz tváre bol iný. Čo pred niekoľkými rokmi som takisto okrem transplantácií vlasov zaradil doplnok výživy Revitasten, ktorý tiež cítim účinky na sebe, že ja hlavne v jesennom období som videl, že mi nadmerne vypadávajú vlasy. Po užívaní tohto doplnkového prípravku registrujem značný pokles vypadávania vlasov. Niektorí ľudia možno majú obavy, že je to bolestivý zákrok, alebo že neviem, aké sú dôsledky tejto operácie. Ja stále operáciu v Prahe spájam so shoppingom, čiže vyznie to trochu smiešne, ale ja na druhý deň od rána fungujem celý deň na nohách a chodíme nakupovať, čiže ja v tom nevidím absolútne žiadne vedľajšie účinky. Pre mňa je návšteva zubára horší zážitok ako transplantácia vlasov. Také málo stačí na to, že by človek zmenil svoj vzhľad, svoj život, svoje sebavedomie.